Takže čaute ľudia, vítam vás u mojho ďalšieho videa. Dneska je tu so mnou Adam, Anela a ja. Pozdrav! Okay. No a dneska ideme ničiť túto kolku. Pýtajte sa ma, kto to vymyslel. Vymyslela to tam tá za kamerou. Jasné, tomu ver, že ja. Ona lenže. Ideme natočiť aké video, že rozbíjať dačo. Ale môžeme, ale čo? Kuželku. Okay, ideme na naše staré miesto, kde nám vybuchol zapalovač, takže tamto! Expecto Patrona! Sme tu, pozrite sa! Tu sem ukazoval. Tam sme boli. Expecto, a nie. Nechcem tam ísť. Takže prvý pád, taký jednoduchý. Potom takýto. Okej, tak sú dali. Adam. To bol Adam, že to bol Adam? Musíš myknúť mobilom. Idem potom prejsť na bicykli, urobíme vám zase niekoľko uhlov, ako čo bol ten zapalovač, ak ste to nevedeli, poďte sa pozrieť. To ja som vymyslel tie uhly. No určite nie. Dobre sa. Môžem? Môžem? No hej. A mohlo by to niečo do toho fotoaparátu. Takže tu ste mali koľko? 4, 5 momentov. A teraz, čo prvé urobím toto. Viete, na mňa môžete smerovať a potom keď to urobím, na to. Neviem, ako to máme ničiť. Mám nazad. Tam tu je taký roh, tak o toto skús. Tam nejdem sa len poučiť jedno. A toto už bude možno z toho videa všetko. A hodíme to. Zabudni. Čo mám zabudnúť? Daj. Natáčaj to. Ja sa nedá sa strepať na kolobežke, ako ty sa s tým strepal. A opla. Ups. A toto je pre toto video.